Poznáte Bibliu? Čo? Čo sa nehovorí? Kapitola Ezechiel 27/15. Cesta spravodlivého lemovaná je nespravodlivosťou a krutosťou ľudskej zloby. Požehnaný buď ten, kto v mene lásky vyvedie slabých z... Z kruhového objazdu. A zvyšok šmikľavej vozovky nechá posypať technickou solou. Keď uvalím svoju pomstu na teba, spoznáš, že moje meno je generál Evžen Hurga! Tak čo, Karolko? Basa a Manko? Alebo návrat do služby?